No, tak z Trebišova, to je ďaleká cesta. Čo, zápky neboli, alebo tak... Čo je to, čo Doricia, prosím ťa? Tak to ja som kedysi robil v modelingu, však by ma ani nepustili, ne, do toho vašeho kultúrneho strediska. Sandra môže dosvedčiť, že som kedysi objavil aj tetu. Možno ju tu aj niekde mám nafotenú. A čo, teta, dobre sa má? Darí sa jej? Hej, dobre, dobre, teraz sa prestihla do Prievidze, má nového chlapa a... Takže ju pozdravujem. Počkaj, ale prečo si nás predal do bordelu? No, lebo všetko sa zmenilo. Modeling sa zmenil. Mne sa akože nedarilo, som aj nejaké peniaze dlhoval, však mi z toho vypadali vlasy. Ale... Čo s ním teda? Dievčatá, ja ešte poznám nejakých ľudí. Môžem niekomu zavolať. Čo si robíš srandu teraz ešte z nás? Ne. Iveta, ja nesrandujem. Ja ako nejsem úplne pripravený na to, že by ste sa tu teraz do mňa pustili. Ja som taký meký. Ja v podstate v pôvodne nejsem ani z Blavy. Som lojálny. Všetko vám poviem, kde vám to mám podpísať. Určite mi kryjte meno. Dobre, že mám upáľať alebo uši? Že páči toto ucho. Hej, má také fajné narezanie. Ne, Iveta, ty si typ do modelingu. Môžem niekomu zavolať? Ty svinia, ukáž sem, ja to zrobím sám. Ne, ja mám niekomu volať, keď nebudem mať uši. Nechaj, my nie sme, ako oni. No popravdu sme. Nie sme. Sme, sme, akože je to kuzina, ale to isté poznáte. Jož, na ťa tu vyšli, nie sme. Chcem ísť domov. Ivetko. Znám, že ideš domov. No, idem. Štebo mi všetko povedzel. Modlila som sa za tebe a Boh ma vyslíšal. Ty si to povedal? Myslím, že sa z toho poučíš. A pochopíš, že život je treba brať s pokorou. Jakou pokorou? Však ty si najprv chcela, aby som išla na ten casting do kultúráku. Nepamätáš? Ivetko, teraz není čas sa dohadovať. Zrobila si tu veľo škody. Veľo? Ale zredi... Čelom školy som utorela. Zubar si odpustil. Tak prídeš, hej. Zrobí mi dokonca toto blombu. Ty si robí blombu, hej? Ty si robíš srandu za mňa teraz. Dobre, si teraz rozrušená. Všetko si poviem, keď prídeš domu. Pán farár si odpustil. Už sa nehnieva. Buďme do kostela. Ďuro sa teší. Na čo ja si idem domov vlastne? Na čo idem domov?